Dobrý deň, moje meno je Jana Galatová. Som zakladateľkou občianskeho združenia Koľko lásky. Projektu Koľko lásky sa zmestí do krabice od topánok a viacerých ďalších projektov. Tejto zbierke sa venujeme už 7. rok a je teda celoslovenská. Avšak v každom kraji máme pár výnimočných dobrovoľníkov, ktorých by sme chceli vyzdvihnúť a nejakým spôsobom oceniť. Som šťastná, že to môžem urobiť aj v Trnavskom kraji s našou koordinátorkou dobrovoľníkov Ľudskou Madarovou, ktorá je veľmi plnohodnotným členom nášho koordinačného tímu. Je veľmi šikovná a začínala s nami už na pozícii kontaktnej osoby. Ľudská je s nami už 6. rok. Najprv krabičky zbierala, bola ako keby jedným z tých dobrovoľníkov, ktorí zabezpečujú ten celý proces, aby domovy dôchodcov, nemocnice, hospice, zariadenia sociálnych služieb a mnohé ďalšie dostali darček, ktorý nečakajú, ktorý môže byť aj ich jediný alebo posledný. Ľudská je naozaj veľmi srdečný človek, práve preto medzi tými dobrovoľníkmi vyčnievala. Fotografie, videá z jej odovzdávok boli veľmi emočné, bolo tam vidieť tú stopu toho, akým spôsobom tých seniorov má rada, akým spôsobom sa k nim prihovára. Bolo vidieť, že tá práca, ktorú robí, tá dobrovoľnícka práca, nie je iba bežná práca, ale je to naozaj také, dá sa povedať, poslanie. A práve preto sme sa rozhodli, že Ľudská sa stane koordinátorkou dobrovoľníčok a dobrovoľníkov v Trnavskom kraji. Momentálne v Trnavskom kraji koordinuje 37 dobrovoľníkov zbierajúcich krabičky. Minulý rok sa pod jej velením podarilo darovať 7900 darčekov, krabičiek plných lásky. Do tejto výzvy sa zapojilo 130 škôl, ktoré s prehľadom odkoordinovala, spojila s dobrovoľníkmi, odsledovala, aby všetko fungovalo tak, ako má, aby sa nestalo, že na konci našej zbierky zostanú nejakí seniori bez svojich darčekov. Naozaj je to obrovské množstvo práce. Každý z našich dobrovoľníkov, vrátane Ľudsky, má svoje zamestnanie, dokonca Ľudská má zamestnanie veľmi náročné, takže ten čas, ktorý má, voľný čas je v podstate neexistujúci a napriek tomu dokáže ten čas si vyhradiť na to, aby tá naša zbierka v tom Trnavskom kraji fungovala. Veľmi sa tomu tešíme a sme jej za to vďačné. Ľudská, tebe z celého srdca za Koľko lásky OZ ďakujem ja, Silvia, a veríme, že si to s nami ešte potiahneš nejaký ten piatok. Prajeme ti plynulý a bezproblémový priebeh tohtoročnej zbierky a sme veľmi, veľmi radi, že si s nami. Myslím, že cítiš, že už pre nás nie si iba nejaký dobrovoľník alebo pracovník, ale že ťa považujeme už za svoju priateľku.